Jedno z najčarovnejších múzeí moderného umenia je neďaleko Bratislavy. Omývajú ho vody Dunaja a volá sa Danubiana. V tomto roku oslavuje svoje 25. narodeniny a tak o výstavy nie je núdza. Nech sa páči, vstúpte na úvod Kultúry.sk do jeho priestorov. Táto výstava je pre mňa dôležitá, pretože pripomína 25. výročie jedného z najromantickejších múzeí na svete. Keď som sem pred 15 rokmi prišiel prvýkrát, objavil som krásne múzeum ako loď uprostred Dunaja, ktorá sa vydáva na cestu. A vždy ma fascinovali múzeá, ktoré si našli svoje miesto v krajine. A tak, keď mi Vincent Polakovič navrhol, aby som tu k výročiu vystavil, čo chcem, okamžite mi napadla výstava, ktorá by sa mohla nazvať Duch času. 25 rokov je štvrťstoročie. Čo sa môže stať za tento čas? Rozprávali sme príbeh 25 rokov Ducha času. Je to náš pohľad na 25 rokov, ktorý zodpovedá našej spolupráci s Gérardom. Dialógu, ktorý sme spoločne nadviazali o pozorovaní sveta, o jeho premenách, jeho veľkých bitkách a veľkých pohyboch. A to je to, čo vám dnes hovoríme o našej práci, ktorá trvá dodnes. Je tu niekoľko veľmi silných fotografií, ktoré samozrejme sú určené na to, aby človeka šokovali, alebo aby ho dostali do polohy, aby si povedal, už sa možno blížime až k tej apokalypse a zastavme to, keď ešte je to v našich silách. Takže to si myslím, že tí návštevníci, keď budú len trošku chcieť rozumieť tej fotografie, na to prídu. Fotografujem od 15 rokov. Byť fotografom, umelcom pre mňa znamená fotografovať silné, dôležité fotografie ako svedectvo našej doby. Moje fotografie sú skutočné, nie sú to žiadne koláže. Využívam veľké pódia, kde staviame scénu. Sú tam dekoratéri, vizážisti, kaderníci a potom v určitom bode fotografujem. A všetko, čo zostane, je toto svedectvo, ktoré je dnes zavesené na tejto stene. On mi sám povedal, že on ročne urobí možno 12 fotografií, pretože každá z týchto fotografií stojí okolo 100 000 eur. Niektorá menej, niektorá oveľa viac, ale v priemere. Takže on potom urobí z tej inscenácie 1000 záberov a vybere iba jeden, ktorý je vlastne tou fotografiou, ktorú chcelo niečo ukázať. Potopa je našou poslednou prácou a je dobrým príkladom tohto ducha času, pretože potopa bola Božím trestom. Tento príbeh dnes nadobúda úplne novú konotáciu, ktorou je klimatická katastrofa. Potopa je v podstate príbehom stúpajúcich vôd, ktoré nás konfrontujú s realitou. Potom táto cesta, ktorú navrhujeme scénografickým spôsobom, prechádza z jednej miestnosti do druhej. To znamená, že výstavou prechádzame tak, ako prechádzame časom, ale aj vekmi. Moja práca je založená na filozofii. Každý si rozvíja filozofiu prírody, doby. Existuje myšlienka, ideológia a filozofia. A pre mňa je filozofia neustále hľadanie časopriestoru, priestoru, ducha v čase. Vždy ma fascinovali filozofii, ich úvahy a myšlienky. Povedal som si, čo robí človeka s veľkým Č. A to je jeho myšlienka. Nie je nič iné ako zviera, ktoré myslí a myslí s reflexiou, s určitou filozofiou vecí. Takže celá moja práca je založená na reflexii, myslení, mysli a filozofii. V roku 2000 sa nám podarilo otvoriť na tomto prekrásnom poloostrove umenia túto katedrálu Dunajskú, v ktorej predstavujeme umenie, moderné umenie, nielen slovenské, ale aj medzinárodné, kedy nám vždy od začiatku išlo o to, aby sme ukázali tých našich umelcov v tej konfrontácii s tými zahraničnými, akí sú dobrí. My sme za posledné roky uskutočnili tu vyše 300 výstav, predstavili vyše 1000 umelcov z 50 krajín sveta a naše výstavy videlo už vyše 1,25 milióna návštevníkov, čo je jedno fantastické číslo.